asociácii bratislavských nadklubov sme si určili nejaké pravidlá. No, oni nie sú z Bratislavy, Braňo. Čo? Kde je Iveta? Paťo? Paťo? Ja som znal. Ja som to vedel, že raz prídete. Kde je Iveta? Dáš mi pusu a vykúšam cieľ hryzok. Števo! Števo! Pôjdeme domů. Zoberieš aj Sandru, odvezieš ju. Hej. Ideme domov. Ďakujem. Števo je tu, nie na strope. Ahoj, Števo.